Čaute ľudia, vítajte u dnešného videa z cyklu, že v Clans po dlhej dobe. Budeme dať za like odber, poďme hypnúť už 500 odberateľov, chybujú nám tam 2 odberatelia, takže už by sme to mohli dať. Sledujte všetky sociálne siete, sledujte editorku lebo tiež točí na YouTube. Som teraz v nejakom nemeckom random klane. Už mám aj posledné steny na max. Dáme si niečo za... Dobre, dáme si to za 95 000. Už sme mali Titan League. Ešte stále sme. Mali sme, že 4369 trofej, ale nejak sme to proste tropli, pretože sme to nejak nehrali. A ináč som zabudol, že potrebujem si dať ešte... A nie, tak dobre, máme to. Som sa zľakol, že nemám dokúpený akože do Clancastlu. A ako si môžete všimnúť, tak útočím s Wizardom, 3 golemami, 15 víčkami a tak ďalej, no. Takže teraz nevychádzali kúsok videa, bo robota, hej, a editorka mi vravila, že treba častejšie točiť, tak si poviem, však natočím, pošleme ho a dobre, zničíme tieto tu. Dobre, 1, 2, 3, 4. Pošleme tornádo. Pošleme takto. A s týmto sa mi akože otočí veľmi dobre, proste free trofeje. Poď, dobre. Ináč používam ešte stále tú loptu. Takže poď, vička. Ja ešte teraz akože volám na Discorde a riešim iné veci. Dobre, máme, že 2 hviezdy a toto by mohol byť 100% útok, len tento elixir zatiaľ proste vždy dávam do faka, pretože nezistil som si, že čo presne robí, ale si myslím, že toto by mohol. Dobre, tak vičku máme dole, teda ne vičku, našu queenu. Ale ani raz by sa nestalo, že by som proste nedal útok pod 70%. Vždy som dal nad 70%. Možno sa sem tam stalo, že som dal 60%. Je podľa toho, aká to, ale väčšinou to venhal 12 ničím na 3 hviezdy. Samozrejme podľa toho, jak to zahrám, hej. A jaká bejska, väčšinou idem polútoch alebo trofeje, a tak keď tu mám, že 21 trofejí vyhra, tak proste idem potom. No a necháme toto tak. Popozeráme nejaké veci, čo nám ešte treba poupgradeovať. Ináč môžete mi napísať, či sa mi vôbec zaplatilo kupovať. Dobre, to zavrieme, pretože 80% útok, ok. Nejaký bonus. Tak. O, ty kokos, vyplata nedaleko a plánujem zmenu roboty a zatiaľ sa nám darí celkom takto 5. deň a proste ničíme. Jediný deň, kedy som neodohral, tak bol 3. asi, alebo 2. nejak tak, ale teraz akože to odohrávam a sme prvý 216 hviezd, takže postupujeme do ďalšej ligy. Bol som aj v nejakom slovenskom klane, českom, ale bohužiaľ som to tam leftal. Máme aj menu. Aha. Dobre, tak si môžeme dať tento krásny útok. Toto sme ešte na videu neťažili. Neťažili, proste nehrali. Jednoducho tu pozerám Minecraft, hej. A proste to som si mal asi pozrieť aj baseku, akú máme, ale pokiaľ dáme to nad... Čakaj, poď. Aspoň na 20-30%, tak nesťažoval by som sa. Treba poničiť prvé tieto, pretože potrebujeme na to, aby sme mohli si dokupovať veci na Clancastle, aby sme si mohli kupovať donaty.
Dali sme to na 23%. Asi to zmením. Čakaj, kde sme otočili? Jo, tu sme otočili. A tak. Ešte by som mohol dať nejakých týchto. Dobre. Dáme to asi nejak na random. Aj keď poď, dávame rage. Krása. Ešte máme tu jedného wizarda, jedného tohto. A toto by mohlo ísť krásne nad 50%. Nechápem, prečo nehrajem hogu. Hej, akože hogovia nemusia byť zlí. Krásne poničíte toto tu. Tu budeme mať krásne jednu hviezdu. Nice. Sa mi veľmi páči. A mohol by som ten elixír, či čo je to, dať proste niekde, pretože máme plné. A tak no. A tu máme ešte jedného wizarda a ten bude dole už proste o tom zaznačila mina. Ok, toto sme dali o 34%. Väčšinou toto by sme mali dať na 3 útoky, hej, len. A ešte raz si zmeníme army. Straníme týchto tu. No a dáme tu takto a poď, toto musíme akože dobre, ničíme hlavnú to vanhalku. Poď rage. Samozrejme rutíme tu aj rage, pretože potrebujeme zničiť tohto draka. Dobre, tohto draka tam nezničíme už, takže bohužiaľ budeme radi, keď ja to ešte po videu podokončujem. Nech mám nejaké tie body, aby som si mal kupovať donaty. No a po videjku sa idem zase venovať Minecraftu. Ešte musím doriešiť nejaké veci. Chcel by som si zahrať, ale je to kúsok komplikované. Takže normálne toto ukončím. Ľudia, jo, takže ak sa vám toto dnešné video páčilo, nezabudnite dať like, odber. Poďme jepnúť 500 odberateľov a vidíme sa u ďalšieho videa zase za týždeň. Čaute.